bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi, vítajte na službách Božích 12. nedeľu po Svätej Trojici. Téma tejto nedele je Boží dar reči. Poriadok služieb Božích bude zvyčajný a začneme ich spolu pred spevom Najsvätejším. Najsvätejší Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svetom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo, aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali práve spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebniť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí: tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Oh
Často sme hluchí voči Tvojmu slovu a neschopní hlásať jeho pravdu. Ty si nám však poslal svojho syna za spasiteľa, ktorý hluchým dáva sluch aj nemým reč. Preto sme plní radosnej nádeje, že ako jeho učeníci poznáme raz všetci pravdu Tvojho slova, ktorá zvíťazí nad všetkým zlom, vyslobodí nás z otroctva hriechu a tak privedie do života večného. Slova písma svätého Novej zmluvy nachádzame napísané v 2. liste apoštola Pavla Korinským, 3. kapitole od 4. po 11. verš v mene Božom. Takúto dôveru máme skrze Krista k Bohu. Nie, že by sme boli schopní vymyslieť niečo sami od seba, už ako sami zo seba, ale naša schopnosť je z Boha. On nás uspôsobil, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy, nie litery, ale ducha. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje. Ak už služba smrti literami do kameňa vylitá bola taká slávna, že synovia izraelskí nemohli hľadieť do tváre Mojžišovej pre jas jeho tváre, ktorý bol pominuteľný, akože by služba ducha nebola omnoho slávnejšia. A keď už služba odsúdenia bola slávna, o čo slávnejšia je služba ospravedlnenia. Lebo aj to, čo bolo slávne, stráca slávu v porovnaní s touto prenesmiernou slávou. Veď keď je slávne, čo sa pominie, omnoho slávnejšie je, čo zostáva. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky.
Dnešné sveté nedeľné evanjelium Ježíša Krista napísal evanjelista Marek v 7. kapitole. Keď Ježíš opustil Týrsky kraj, prišiel cez Sidon, zase k moru Galilejskému. Do prostriedku kraja 10 mestia. Tu priviedli k nemu hluchého a zajakavého a prosili ho, aby položil ruku na neho. On ho vzal stranou von zo zástupu, vložil mu svoje prsty do uší a slinou sa mu dotkol jazyka. Potom pozdvihnúc oči k nebu zavzdychol a povedal mu Efáta, to jest otvor sa. I otvorili sa mu uši, jazyk sa mu hneď rozviazal a hovoril správne. I prikázal im Ježíš, aby nikomu nehovorili, ale čím viac im prikazoval, tým viac to rozhlasovali a náramne žasli hovoriac, všetko dobré učinil, aj hluchým dáva sluch, aj nemým reč. Chvála Tebe, Hospodine, Halleluja.
Aleluja, chváľte Hospodina, lebo je dobré spevom oslavovať nášho Boha. Lebo chválospev je milý, ľúbezný. Hospodin buduje Jeruzalem, zhromaždí rozptýlených z Izraela. On uzdravuje skrúšených srdcom a obvezuje ich rány. Určuje počet hviezd a všetkým dáva meno. Veľký je Pán náš, nesmierny je v sile a jeho múdrosť nemá hraníc. Hospodin pozdvihuje pokorných a bezbožných ponižuje až po zem. Hospodin má záľubu v tých, čo sa ho boja, čo dôverujú v jeho milosť. Jeruzalém, zvelebuj Hospodina, Sion, chváľ svojho Boha. Amen. Z úcty voči Božiemu slovu povstaňme, vypočujme si spolu slova písma svätého, ktoré poslúžia za základ pre túto kázeň, ako sú napísané v Starej zmluve, v ktorej knihe Mojžišovej v 11. kapitole od 6. po 9. verš a potom v Novej zmluve knihe Skutkov apoštolov v 2. kapitole od 1. po 8. verš v mene Božom. Hospodin riekol, je tu jeden ľud a všetci majú jednu reč, a to je len začiatok ich výčinov. Teraz im už nič neznemožní vykonať, čo si zaumienia. Poďme, zospúvme a zmeďme im tam reč, aby ani jeden nerozumel reči druhého. Tak ich Hospodin rozptýlil po celej zemi a prestali stavať mesto. Preto ho pomenovali Bábelom, lebo tam Hospodin zmiatol reč celému svetu a odtiaľ ich Hospodin rozptýlil po celej zemi. Knihe Skutkov apoštolov. Keď prišiel deň letníc, boli spolu na jednom mieste, tu zrazu povstal zvuk z neba, ako keď sa prudký vietor valí a naplnil celý dom, v ktorom sedeli. I ukázali sa im rozdelené jazyky akoby z ohňa, usadili sa na každého z nich a Duch Svätý naplnil všetkých, takže začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával hovoriť. A boli vtedy v Jeruzaleme Židia, zbožní mužovia zo všetkých národov pod nebom. A keď povstal ten zvuk, zbehlo sa mnoho ľudí a žasli, že počuli apoštolov hovoriť každý vo svojej reči. I úžasli všetci a divili sa hovoriac medzi sebou, či hľa všetci títo, ktorí hovoria, nie sú Galilejci. Ako ich teda počujeme hovoriť každý vo svojej reči, ktorej sme sa narodili. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, milé sestry, Pánovi Ježišovi Kristovi. Hovoriť v rôznych rečiach, v jazykoch. V dnešnej dobe je to celkom bežné, že človek okrem svojho materinského jazyka ovláda alebo vie rozprávať aj iným jazykom niektorého z okolitých štátov, národov. Samozrejme ovládame aj mnohé nárečia, ktoré sú nám nápomocné, ak by sme hneď aj nevedeli hovoriť oficiálnym jazykom, vieme sa dorozumieť. Niektorí síce povedia, ja sa dorozumiem iba rukami, nohami, ale to mi stačí, nikdy doteraz som sa nestratil. V každej dobe však má istý význam hovoriť zrozumiteľne. Bez ohľadu na to, koľkými jazykmi hovoríme, dôležité je, aby si ľudia medzi sebou rozumeli. Dnes sme čítali a počuli prečítané slova písma svätého zo Starej zmluvy o stavbe babylonskej veže. A v Novej zmluve je to zase zoslanie Ducha Svätého na apoštolov a akú súvislosť majú tieto dva biblické state. Možno si povieme, hovorí sa tam o jazyku. Téma dnešnej nedele je Boží dar reči a teda nie je to iba schopnosť rozprávať, ale rozprávať to, čo je dobré. Dostali sme od Pána Boha dva dary. Jedným z nich je Božie slovo, ktoré má u nás mať svoj význam, svoj priestor, máme mu venovať dostatok času, počúvať, rozmýšľať nad ním, radi ho študovať, aby naplnil naše srdce. Ako jeden známy citát hovorí, z plnosti srdca hovoria ústa. A teda aj naše ústa potom, ako dar od Pána Boha, schopnosť rozprávať, artikulovať a vyslovovať, nám poslúžia na to, aby sme hovorili veci dobré, veci správne, veci užitočné, veci na Božiu slávu. Nielen rozprávať kadečo, ale
rozprávať Božie dobré veci, aj obyčajnými slovami. Keď čítame v Starej zmluve, že Babylončania, teda ľudia, ktorí bývali v meste Babylon, sa rozhodli, že postavia jednu veľkú stavbu, a bol to možno pre niektorých ušľachtilý zámer. Možno si povedali, to bude skvelá vec, celé mesto sa v tom zjednotí, bude to spoločné dielo, bude to známe pre všetkých ostatných ľudí, urobíme si meno. Keď si niekto povie, ja som Babylončan, tak všetci budú vedieť, áno, to je to mesto s tou vysokou vežou až po oblaky. Avšak vieme, že stavba sa nepodarilo dokončiť. Nie preto, že by murári neboli dostatočne schopní, nie preto, že by projektoví manažéri nevedeli dobre nakresliť alebo zaznačiť projekty, ani nie preto, že by sa minuli finančné či iné zdroje, alebo že by ochorel hlavný stavby vedúci, ale nedokončili ju preto, lebo ich prvotný zámer nebol dostatočne ušľachtilý a dobrý pred Pánom Bohom. Nepýtali sa Pána Boha, či tie zdroje, ktoré majú, či tie financie, peniaze a všetko ostatné, čas, zdravie a energiu, či venujú správnym spôsobom. Postavili si väžu, chceli si ju postaviť, povedali si, poďme, narobme si tehál a dobre ich vypálme. Potom si povedali, poďme, vystavme si mesto a väžu, ktorej vrch vysiahal po nebesách. Niekedy aj človek vo svojom živote má plány a predstavy. Povie si, toto bude moje celoživotné dielo. Do toho investujem všetky peniaze, všetok svoj čas, zdravie, sílu, energiu, mladé roky života a z toho sa budem tešiť až do vysokej staroby a to zostane ako pamiatka na mňa, pre moje deti, vnúčatá a mnohí si na to budú spomínať. Osadím si tam pamätnú tabuľu a to bude skvelá vec. A postavím to až také veľké, až po nebesách. A toto je myšlienka, ako by to povedal taký skutočný Babylončan, lenže oni si to povedali všetci, celé mesto sa istým spôsobom na tom zjednocovali. Boli do toho zapojení mnohí a hovorili si, to bude skvelé. A takéto chrámy, zikuraty, takéto vysoké veže slúžili vo vtedajšej dobe aj na uctievanie bohov. Do dnešnej doby sa zachovali z územia dnešného Iraku a okolia viaceré také pozostatky stavieb, ktoré mali naozaj monumentálny, veľký vzhľad pri tom, aké boli niekedy dostávané a slúžili na uctievanie astrálnych božstiev, ktoré si vtedy uctievali. Ale Pán Boh nechcel, aby ľudia investovali svoju energiu a čas do niečoho, čo má priniesť akoby slávu iba ľuďom. Pán Boh sa s tým nestotožnil, ani oni sa ho nepýtali, Pane Bože, či je to Tvoja vôľa? Či nemohli možno sa spýtať, Pane Bože, ten materiál, energiu, čas, peniaze a všetko, čo máme, zdravie, chceš, aby sme postavili takúto väžu, alebo by si chcel, aby sme postavili desiatky domov dôchodcov, aby sme postavili desiatky škôl, aby sme urobili dobré cesty, aby sme pomohli mnohým ľuďom na periférii nášho mesta, aby sa tu cítili bezpečne, keď tu niekedy prídu. Niekedy je dobre si položiť otázku aj tak, aj onak, ale dôležité je pýtať sa, Pane Bože, aký máš Ty plán s nami? Verím, že Pán Boh dáva do srdca človeka pokoj vo veciach, ktoré sú Božie. Ak to nie je Božie, ak to nie je dobrá myšlienka, tak Pán Boh nás mnohokrát nechá v takom vnútornom nepokoji, ktorý nás má viesť k tomu, aby sme tú vec doriešili. Ešte to nie je dostatočne dobré či hotové. A tak postaviť len tak niečo podľa svojich vlastných predstav bez Božieho požehnania sú márne naše namáhania, ako to poznáme. A vtedy tú väžu, keď nedostávali, nebolo to preto, že by nastalo zemetrasenie. Neprišli ani tsunami, a dokonca nespadol ani meteorít na tú väžu, ani neochoreli všetci, že by ju nemohli dostávať, ale stala sa jedna vec. Prestali si rozumieť. Prestali si rozumieť. Tak sa to môže udeť aj v každej inej podobnej situácii, keď si ľudia prestanú rozumieť, nedokončia to, čo začali. Keď si prestanú rozumieť v práci, tak nevedia pokračovať. Keď si prestanú rozumieť v rodine, tak sa rozprchnú postupne každý svojim smerom. Keď si prestanú ľudia rozumieť v cirkvi či v cirkevnom zbore,
nevedia sa posunúť ďalej a dielo, ktoré by mohlo byť dobré, nevedia dostávať. Aj dobré diela sa niekedy nedarí dostávať preto, lebo ľudia si prestanú rozumieť. Nie iba tie v úvodzovkách bezbožné, alebo tie, kde sa nepýtajú ľudia na Božiu vôľu, ale aj mnohé dobré Božie veci v rodinách alebo inde sa nedarí stávať, pretože si ľudia nerozumejú. V jednote je sila, ako sme mnohokrát možno počuli, aj na rôznych miestach. A áno, v takejto jednote aj v jednote viery, v jednote života, nasledovania Pána Boha je sila. Veľká. Aj keď niekedy ľudia rozprávajú zdánlivo inými jazykmi. Zoslanie Ducha Svätého na Sviatok Letníc v Jeruzaleme sa zdá, ako keby to bolo niečo veľmi zvláštne. Ľudia, ktorí sú jednotní vo vyznávaní viery, všetci sú Židia pôvodom, alebo tí, ktorí vyznávajú židovské náboženstvo. A na tento sviatok učeníci potom, ako takým zázračným spôsobom sa dejú veci, rozprávajú každý iným jazykom. Ale nie tak, aby zmiatli ostatných, alebo aby si nerozumeli, ale tak, aby porozumeli ľudia, ktorí prišli z rôznych národov, alebo povedané z rôznych častí sveta, z rôznych krajín. Keď sa niekto narodil aj niekde inde a mal domáci jazyk, možno nejakú gréčtinu, alebo niektorí z tých, ktorí sú tam spomenuté, Partovia, Médovia, Elamiti, obyvateľia Mezopotámie, Judska, Kapadókie, Pontu, Ázie, Frígie, Pamfílie, Egypta a tak ďalej, mohli by sme pokračovať vymenovaním. A pre tých všetkých najzrozumiteľnejšie to bolo v ich rodnom jazyku, aj keď tú takú náboženskú hebrejčinu možno ovládali, ale toto, keď im niekto hovoril ich materinské reči, tak pre nich to bolo úžasné, skvelé, výborné. A tak Pán Boh aj nám dáva, aby sme Božie slovo počuli v našej rodnej reči, materinskej. Avšak nie všetci ľudia takúto výsadu prijímajú. Niektorí ľudia nepočúvajú Božie slovo ani vo svojej rodnej reči, ani v inej, ani tomu nevenujú čas. To je veľké ochudobnenie. Mohli by sme možno povedať zanedbanie Božieho daru, možno až pohodnotením. Pán Boh nám dal teda dva dary, Božie slovo a schopnosť rozprávať. Božie slovo, ktoré má prehovoriť do nášho srdca, do nášho života a schopnosť rozprávať, aby sme vedeli aj my, ostatných ľudí, Božím slovom vyučovať, povzbudzovať, posmerovať, aj napomenúť, keď treba, aby sme sa nestratili z dobrej Božej cesty. Možno to poznáte, alebo ste sa s tým stretli, s informáciou, že existujú na svete v niektorých krajinách mestá, ktoré sú nazvané mestami duchov. Nie preto, že by tam strašilo, alebo že by tam boli iba nejakí duchovia, ale preto, lebo v tých mestách nikto nebýva. Buď niekedy boli obývané a zmenili sa prírodné a iné podmienky a ľudia z toho mesta odišli až tak, že tam nezostal úplne skoro nikto. Alebo sú to mestá, ktoré boli postavené, ale nikto v nich nechce bývať, alebo v nich bývať nemôže. Takýchto niekoľko miest, určite keby ste si dali vyhľadávač na internete a napíšete mesto duchov, tak vám vypíše hneď niekoľko z nich, aj obrazovú prílohu, fotografie miest, ktoré sú postavené a majú tam infraštruktúru, všetko by tam mohlo fungovať, len tam nie sú ľudia. Možno preto, lebo to mesto je vzdialené od iných miest veľmi ďaleko. Alebo lebo sú tam menej vhodné nejaké prírodné podmienky a bývať by sa tam dalo, ale fungovať bežným životom by bolo o mnoho náročnejšie. Dokonca existujú mestá a jedno z nich na Strednom východe v jednej z krajín Strednej Ázie, kde krajina je veľmi bohatá, až tak veľmi, že jeden z tých prezidentov, ktorý sa považuje tak trošku ako za takého kráľa alebo niekoho, kto má skoro absolútnu moc, tak dal vystaviť akoby nové mesto, ktoré je celé z mramoru. Je krásne na pohľad a do toho mesta vedie cesta, v tom meste sú chodníky, sú tam autobusové zastávky, sú tam domy, sú tam verejné, ako budovy pre verejné inštitúcie a tak ďalej. Je tam osvetlenie, chodia tam autobusy, ale v tom meste nikto nebýva. Pretože ten panovník ešte povedal, že ešte nie. To mesto už má všetko, čo má mať,
hneď zajtra by sa tam ľudia mohli nasťahovať, ale nikto v ňom nemôže bývať. Môžu tam chodiť turisti, môžu tam chodiť pozrieť, chodia tam pravidelná autobusová linka po tom meste, chodia tam smetiari, upratovačky upratujú, ale v tom meste nikto nemá trvalý pobyt. A možno si poviete, no na čo je také mesto? Chce sa zviditeľniť ten prezident tej krajiny, že oni toto všetko dokážu, pretože majú tak veľa nerastných surovín, finančných zdrojov, že si to môžu dovoliť. Niekedy je to tak, že ľudia nepochopia úplne, prečo sme tu na tomto svete. Nie je to tu preto, aby sme my si tu urobili meno, ale aby Božie meno v nás a na nás bolo požehnaním pre celé okolie. Nie je to iba o tom, čo všetko my dokážeme urobiť, ale čo všetko dokáže Pán Boh urobiť cez nás a pri nás, aby to poslúžilo mnohým na požehnanie. Pochopiť toto dôležité znamená slúžiť dármi, ktoré máme na užitok všetkým a oslavovať pritom Pána Boha. Pýtať sa, Pane Bože, je to Tvoja vôľa? Praješ si, aby sme do toho investovali naše zdroje, financie, zdravie, roky života? Lebo ak človek po čase zistí, že to buď nevie dostávať, alebo to, čo postavil, nedáva v skutočnosti význam, tak bude iba nešťastný. Ako v jednej piesni sa spieva: je mi ľúto dní, čo som premárnil. Je mi ľúto dní, čo mali krásne byť. Je mi ľúto dní, čo som len tak zabil. Viem, že čas nevrátim, viem, že ho nevrátim. Ale potom si vstúpil Ty a s Tebou príchuť neba. Ako ma premieňaš, to vyspievať sa nedá. Žiť pre staré ciele ma už nebaví. Dnes žijem pre Teba a za Tvoj kríž sa nehanbím. Možno aj v našich životoch sú momenty, kedy si uvedomujeme: Pane Bože, toto nebolo až také dobré. Toto bol zbytočne strávený čas. Toto boli premárnené financie a zdroje. Pomôž nám žiť pre Teba, oslavovať ťa tým, čo máme, o to vďačnejšie a radosnejšie za to, že si nám dal spoznať, že je ešte lepšia cesta, ešte väčší pokoj, ešte väčšia radosť, ktoré sú pri Tebe. Nech nám k tomu Pán Boh pomáha. Amen. Pomodlíme sa. Láskavý nebeský Pane a Bože, ďakujeme za dar, ktorý nám dávaš, za mnohé dary, aj za dar Tvojho slova. Ďakujeme aj za dar reči, že vieme komunikovať medzi sebou zrozumiteľne. Ďakujeme, Pane, že nám dávaš aj novú nádej a vykúpenie Tebe, Pane Ježiši Kriste, že si nás zachránil, privlastnil si a vyslobodil. Ani nie striebrom, ani zlatom, ale svojou obeťou na kríži, svojou krvou si nás vykúpil a zaplatil si za všetky naše hriechy, zlyhania, neprávosti. Pomôž nám, Pane, o to vrúcnejšie ťa nasledovať, o to vďačnejšie žiť, o to ochotnejšie načúvať Tvojmu slovu, aby sme sa ním nechali vyučovať, viesť, formovať, premieňať. Ďakujeme za tieto týždne v lete, ďakujeme za pekné počasie, ďakujeme za dážď, ďakujeme za mnohé požehnania, ktoré od Teba máme. Ďakujeme, že sa o nás staráš a že keď Teba máme, nič nám nechýba. Pane, k Tebe však prichádzame, lebo predsa nám aj niekto chýba, niektorí. Aj keď veríme, že nie navždy, ale na ten čas, kým si Ty pred nami povolal do večnosti a pri spomienke na nich, keď za Tebou prichádzame. Predovšetkým tí, ktorí pri výročiach dnes prichádzajú do tohto chrámu, pri spomienke na Mariana Zubáňa, pri 3. výročí odchodu do večnosti, keď si na ňu s láskou spomínajú manželka a dcéra, tiež aj rodina Hrehorová, Mozdeková, Kucelová. Pane, potešuj naše ľudské srdcia, pozdvihuj, posilni nás na duchu i na tele. Vieme, Pane, že Tvoja vôľa s nami je tá najlepšia, aj keď niekedy si na ňu postupne zvykáme, lebo sme takí obyčajní, bežní ľudia, ktorým chýbajú jedni druhých, hlavne vtedy, keď sa na nich rozpomíname s tým, že tak veľa pre nás znamenali počas svojho života a
a svedectvo ich života je príkladom aj po mnohé roky po ich odchode do večnosti. Prosíme, nech to, čo je dobré, slúži na povzbudenie viery a prosíme, Pane, aby si aj túto rodinu a tieto rodiny zahrnul svojim pokojom, nádejou na vzkriesenie a večný život. Aby si ich posilňoval na ceste života viery, pridával síl telesných i duchovných, aby s tvojou pomocou vedeli vládali kráčať do budúcna a raz mohli vstúpiť aj do blahoslavenej večnosti, kde veríme, Pane, s Tebou sa stretneme, aj s tými, ktorí vo viere v Tebe nás tam predišli. K Tebe, Pane, prichádzame aj s tými, ktorí pri 30. výročí úmrtia Antona Šefaru a 22. výročí úmrtia Márie Šefarovej si na nich láskou spomínajú a prinášajú milodary. Prosíme, Pani, nech aj táto pamiatka je požehnaná a nech aj oni pozbudzovaní Tvojim darom, Tvojho svätého slova, aj darom viery, sa vo viere v Teba pozbudzujú, posilňujú, kráčajú v ústretí Tebe. Posilň ich, Pane, v týchto dňoch i v tých budúcich. Pridávaj im síl, telesných i duchovných, požehnania vo všetkých oblastiach života. Nech na Teba dennodenne očakávajú s Tvojou pomocou, s radosťou a v nádeji kráčajú v ústretí blahoslavenej večnosti. K Tebe sa, drahý Pane, modlíme a prosíme a ďakujeme zároveň s Tebe známou spolusestrou z Hradnej, ktorá s vďakou za Tvoju milosť, pomoc, ochranu, požehnanie lekárov po operácii prichádza. Ďakujem, Pane, že Ty si bol s ňou a si s ňou po tieto dni aj tie budúce. Prosíme, uzdravuj, posilňuj, aby vďačným a radostným srdcom kráčala životom a oslavovala Teba za všetko, čo dobre v jej živote robíš. Aj za to, že si s ňou vo chvíľach krásnych aj vo chvíľach náročných. Nech Tvoj pokoj, láska, požehnanie a ju vedie na ceste života. O to prosíme. K Tebe, Pane drahý, prichádzame spolu s tými, ktorí sa modlia, či doma, alebo v nemocnici na lôžku, alebo aj na iných miestach a prosia, aby si im, Pane, bol milostivý a posilňoval, požehnával ich. Modlíme sa, Pane, aj za tých, ktorí možno už takto ani modlitbe nevedia úplne volať, lebo ich zdravotný stav ich odvádza od takého uvažovania, že by vedeli možno formulovať myšlienky podobne ako my, alebo artikulovať slova. Avšak veríme, Pane, že aj na nich pamätáš, že aj ich nesieš na svojich ramenách, že aj ich sa ujímaš a naplňaš ich potreby podľa bohatstva svojej milosti. Prosíme, Pane, o požehnanie pre stretnutia, ktoré sú pred nami. Keď, Pane Bože, dáš v piatok stretnutie spevokov a v nedeľu návšteva z Rajca a s Užiliny, prosíme, požehnaj aj takéto milé stretnutia, ktoré veríme, že poslúžia na povzbudenie sa vo viere aj k duchovnému rastu. Ďakujeme, Pane, za všetko, čo pre nás robíš a ďakujeme aj za tých, ktorí priniesli milodary. Nech sú požehnaní Tvojim požehnaním a nech Tvoj pokoj a láska ich sprevádzajú. K Tebe sa aj modlíme slovami, ktoré si nás naučil, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. Neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Milí bratia, milé sestry, máme niekoľko oznamov, tie si vytlačené môžete potom zobrať aj pri východe z chrámu Božieho. Keď Pán Boh dá, stretneme sa na budúci týždeň na službách Božích v chráme Božom. Radi by sme privítali návštevu bratov a sestier z Rajca aj z Užiliny. V súvislosti s tým ďakujeme za každého, kto sa ochotne napísal do zoznamu tých rôznych služieb, ktoré v cirkevnom zbore môže ochotne vykonať, tak aj vás potom oslovíme telefonicky ďalších, ktorí budete ochotne mať čas vtedy, aby ste mohli priniesť niečo na občerstvenie. Minule sme oslovili skupinku žien, ktoré pomohli pripraviť občerstvenie na programe pre deti.
Teraz oslovíme ďalších podľa počtu, podľa toho, koľko budeme mať taký približný odhad, že môže prísť aj našich hostí, tak aby sme nemali toho ani úplne veľa a zase veríme, že nebude ani chýbať, tak ďalších v tom zozname vás oslovíme podľa toho, ako ste nechali na seba telefónny kontakt. Budeme veľmi rádi, ak by niekto chcel aj tiež povedať si práve na túto príležitosť chcem poslúžiť, dajte nám vedieť, alebo sa napíšte pri východe z chrámu a zavoláme vám, alebo teda budeme rátať s vami konkrétne na túto príležitosť na budúcu nedeľu. Ďakujeme za modlitebnú podporu a aj pomoc. Ďakujeme za to, že Pán Boh dal a požehnal, že sa deti a tiež aj niekoľkí rodičia, či starí rodičia, niektorí dospelí, sprievodcovia zúčastnili spolu s deťmi výletu 15.8. do ekoparku v Piešťanoch. Pre tých, ktorí neviete, čo je to ten ekopark, je to taká mini zoo, ale aj s rôznymi atrakciami pre deti. A za také jednotné vstupné sú k dispozícii všetky tieto rôzne atrakcie. A bolo to také vzácne, požehnané, aj keď niektoré spoje meškali, lebo teda boli tam určité posuny, predsa Pán Boh požehnal. Ďakujeme aj milej spolusestre Valentíne Kuceliovej za takú vytrvalú organizáciu v tomto a ďakujeme aj za všetkých, ktorí ste k tomu prispeli a každý nejakou mierou. Nech vám Pán Boh žehná. Pre tých, ktorí uvažujete, kedy bude požehnanie žiakov, študentov a vyučujúcich na začiatku nového školského roka, bude to 8.9. Dali sme to teda v tom prvom týždni, aby ešte v školách, prípadne na náboženstve sme vedeli pripomenúť žiakom, že teda sa môžu zúčastniť a tešíme sa na nich. Prebieha prihlasovanie konfirmandov do prvého ročníka konfirmačnej prípravy. Prihlášku si môžu záujemcovia vziať pri východe z kostola alebo si ju stiahnuť zo zborovej internetovej stránky v časti žiadosti dokumenty. Tu je dobré a vhodné odovzdať najlepšie do 31. augusta, aby sme vedeli organizačne plánovať ďalšie veci, ktoré s tým budú súvisieť. Na konfirmačnú prípravu sa môžu prihlásiť deti, alebo teda chlapci a dievčatá, ktorí tohto roku dovršia vek 12 rokov, alebo ak už mali 12 rokov minulého roku a ešte sa neprihlásili, tak srdečne pozývame a povzbudzujeme k tomu. Je to istým spôsobom naša taká výsada, ale aj povinnosť sa vzdelávať v týchto duchovných veciach. Nech k tomu Pán Boh pridá síl aj vôli požehnania všetkým žiakom, teda konfirmandom, aj rodičom či starým rodičom. Piatok 23.8. o 17. hodine pozývame členov spevokolu, ale aj tých, ktorí by chceli byť členmi alebo sa pridať na nácvik a opekačku spevokolu v altánku pri fare. Chceme nacvičiť, ale pripomenúť si pieseň či piesne, ktorými by sme mohli pozdraviť na službách Božích najbližšiu nedeľu, keď tu budú aj spomínaní hostia zo Žilinského cirkevného zboru z Izraelca. Srdečne vás pozývame. Prijali sme milodary pri spomienke na Mariána z Váňa, pri 3. výročí jeho odchodu do večnosti, keď si najmä s láskou spomínajú manželka a dcéra i rodiny Hrehorová, Hozdeková a Kuceliová a spoločne prinášajú milodár 150 eur pre potreby cirkevného zboru. Pri 30. výročí úmrtia Antona Šefaru a 22. výročí úmrtia Márie Šefarovej venujú deti s rodinami milodár 50 eur a tiež pri tej istej príležitosti 30. výročí úmrtia otca Antona Šefaru venuje dcéra na potreby cirkevného zboru milodár 30 eur. Bol známa sestra z Hradnej po operácii s vďakou za Božiu pomoc i s prosbou Božie požehnanie naďalej prináša milodár na potreby cirkevného zboru 50 eur. Dorast z cirkevného zboru z CEA, Slezskej evangelickej cirkvi, z Albrechtic, tí, ktorí boli tu pred 2 týždňami, prinášajú milodár s vďakou za pobyt na fare, venujú milodár cirkevnému zboru v českých korunách. Je to 12 000 českých korun a pri prepočte na eurá je to 450 eur. Za všetky prijaté milodary ďakujeme s prosbou, nech Pán Boh požehná i vynahradí
ochotným dárcom, svojim požehnaním. Povstaňte a príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a účastenstvo Ducha Svätého nech sú a zostávajú so všetkými vami, teraz i na veky. Amen. Budeme spievať prvé 2 verše poslednej piesne, tak bude nasledovať antifóna, potom záverečná modlitba a tak áronovské požehnanie a tak zaspievame posledný verš poslednej piesne. Ktorý si nám slovo Otcovo nielen zvestoval, ale si nám aj ukázal príklad, ako ho máme plniť. Uspôsob nás, prosíme, aby sme boli služobníkmi novej zmluvy, nie litery, ktorá zabíja, ale ducha, ktorý oživuje. Tak naša viera nebude mŕtva, ale živá a činná skrze lásku, podľa ktorej poznajú všetci, že sme tvoji učeníci. Obdarení schopnosťou z Boha budeme slúžiť svetu, svetlom večného evanjelia, v ktorom budeme tu žiť ako Božie dietky, cnostne a príkladne, a prídeme za tebou tam, kde so svojím Otcom i s Duchom Svätým žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen, amen, amen.
požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Milí bratia, milé sestry, tieto služby Božie, 12. nedeli po Svätej Trojici na teraz dospelých svojho záveru. My tému, ktorú sme počuli Božím slovom vyučovaní, nech Boží dar reči a je i darom, ktorý aj my používame. A podajme si ruky, poprajme si Boží pokoj, rozíďme sa v pokoji a s vďačným a radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Pokoj Boží, nech je s nami všetkými.